No, ideme si teraz ukázať, že aby sa táto značka ProCraft neodsudzovala. Porovnáme si štarty. Táto píla versus Husqvarna. Čiže porovnávame 120 € pílu versus 1200 € pílu. No a túto pílu som si vážil na cechovanej váhe, plne natankovaná, s olejom, s benzínom, s lištou, s reťazou, je to 40 lišta, váži presne 6,5 kg, čo je akože brutálna váha. Čo som pozeral iné značky, napríklad poviem Rival a podobné, Hecht a iné značky, tak tie sa pod 7,5 kg nedostali. Takže začíname najprv ProCraftom. Raz, dva, tri, štart, sytič. Hneď odpal, sytič dole. Krásne, bez zaváhania, hneďka sa naštartovala. Máme tu 4 stupne. Teraz zoberieme Husqvarnu, sytič, raz, dva, tri. Takže obidve píly štartujú veľmi krásne, elegantne. ProCraft taktiež nezaváha. Dám mu hneď štart. Husqvarna. Čiže štartuje to úplne bez problémov. Takže som nadmieru spokojný.